Takže milí svadobčania a milí hostia a hostky, zišli sme sa v tento dnešný deň, aby sme spojili tieto dve čisté dušičky v jednu krásnu, láskyplnú dušu. Pokiaľ je tu niekto, kto by mal niečo proti tomu sobášu, nech povie teraz, alebo nech navždy mlčí. Dobre. Takže. Pripravili ste si nejaké sľuby? Dobre, Sonička, takže aké máš sľuby pripravené? Povedz niečo pekné Samkovi. Nech mi dá prsteň a dať si pusu. Dobre. A Samko, ty čo si pripravil? Aký pekný príhovor alebo sľub pre Soničku? Ja som si pripravil sľub, Čo jej chceš povedať? Čo chceš povedať, Soni? Že je krásna nevesta, dajme to. Má krásne kvetinky. A ešte krajšie balerínky. Dobre. Takže, zišli sme sa teda tu, aby sme spojili túto veľkú lásku s sobášom. Sámko, ty tu prítomný, berieš si tú Soničku za svoju najväčšiu lásku na svete? Áno alebo nie? Áno. Dobre. Sonička, berieš si tu Sámka svoju najväčšiu lásku na svete? Áno. Áno. Takže teraz už nebráni nič k tomu, aby ste si dali tú svoju pusu a boli spolu ako v rozprávke, kým neskončila na veky vekov. Pusu, pusu. A všetci bravo! Bravo! Takže už ste muž a žena. Aj Aiden prišiel zagratulovať. Tak, prvý gratulant. A teraz sa otočte smerom k hosťom a hostia vám dojdú gratulovať. Podajte ruku a povedzte všetko najlepšie v živote želáme. Aby ste boli šťastní. Takže kto ide gratulovať? Poďte, hopi. Podaj ruku. Veľa šťastia prajeme. Môže stačí. Dobre. Aj Sámkovi. Aj Sámkovi a poďte ďalej. Poďte, hop. Agatka, aj Sámovi zagratuluj. Poď. Čuk. Poď. Nie k narodeninám. Šťastný život im prajme, takže všetko dobré. Stačí, všetko dobré im povedz. Poď. Na spoločnej ceste životom sa hovorí. Potom máš, hop. Tomčo, poď im zagratulovať. Všetko dobré. Nech ste spolu šťastní. Posúvajte sa. Tak. Super, Týmčo, Výborne, poď. Týmy, poď. A jednému aj druhému, lebo obidvaja majú slavnostný deň. Poď, aj Soni, všetko Podaj dobré v ruku, tvojom živote. Všetko dobré. Nech ste spolu šťastní. Aj Sámkovi podaj Aj ruku. Sámkovi, Týmčo. Perfektné. Všetko dobré mi. Tak. Aby ste boli šťastní a mali ste veľa detí, napríklad by mohlo byť. Ešte čo? Poď zagratulovať, poď, pačí, čuky. Presne tak. A jednému aj druhému, poďte, hop. Všetko dobre prajeme v spoločnom živote, jasne, super. Jasne, poď podať ruku, Didi. Poď, čuk. Aby ste boli šťastní, tak. Aby ste boli šťastní. Jasne. No poď skúsiť ešte tu, poď, čuk. Andi. Takže veľa šťastia vám prajem aj Vanda. Tak. Super, aj Soničke, zatraz rukou. Tak. Takže čo? Máme krásnych svadobčanov. My vám zagratulujeme teda na spoločnej ceste životom, aby ste boli šťastní. Juj. Moja zlatička. Aj Marcelka. Nemáš tu najkrajšiu ženu na svete? A ty máš toho najúžasnejšieho muža na svete. Nech ste spolu šťastní. Bravo! Zatlieskame.